Takže ako vznikol tento projekt, ktorý sme tu pred chvíľou... Úplne jednoducho. Väčšina projektov, ktoré sú v škole vzniknú, sú nejaké myšlienky, ktoré sa potom veľmi ťažko realizujú, aby sa nezrealizujú vôbec. Tak prečo sa trápiť s tou realizáciou, keď stačí o tom rozprávať? Ja tu jednoducho poviem, ja neviem, čo to je umenie, neviem sa vyjadriť umenie všade okolo nás, to celé umenie v podstate. Aj tu, že sedíme, alebo ja stojím, alebo takto, celý život je umenie v podstate. Ja ho necharakterizujem, čo je to krajova, čo je to maľba, všetko je pekné. Všetko má svoju hodnotu a nech to ľudia definujú, alebo nedefinujú. To je jedno. Proste smajlik a keep happy. Keďže je zatopené celé Holandsko, budú tu imigranti s bielými vlasmi. No a všade tam teraz majú čajky a ryby. No a okrem cikošov tu budeme mať teraz aj tých Holandianov. Ako globálne otepľovanie za to množe. Projekt vznikol, nie? Je hotový. Takže je to výstava fiktívneho autora, ale nie až tak fiktívneho, vlastne sú to moje veci, ktoré kolujú internetom, ale ktoré ešte nikto nevidel. Je tam zmenené meno, ktoré neexistuje a... Povedz nám meno. Nie, meno ešte nebudem ako zverejňovať. No a sú to vlastne... Je to výstava vo Východoslovenskej galérii, ktorá bude nejak trvať mesiac a budú do ňu pozvaní asi vysoko postavení ľudia. Takže asi tak. A kedy bude otvorenie? Otvorenie bude... To tiež nechám ešte otvorené. Kto sú vysoko postavení ľudia? Tak neviem, pán Marušiak. Tak Rimpuls tam je. Moja reč príde. No a pán prezident. To je základ. Ale o čom je projekt? No tak je to vlastne projekt, ktorý sa neuskutoční. Čiže budú na neho poslaní všetci ľudia, všetko sa spraví promo, no ale tá výstava vlastne nebude v konečnom dôsledku. Dobre, tak. Ako český sen. Takže ja sedím chrbtom k kamere, pretože môj projekt spočíva v tom, že som vlastne zmenila celý svoj vizuál a stala som sa nejakým úplne iným. Už neexistuje. Ako už neexistuje Petra Hopsková, tak. Asi fyzicky zmenená? Áno. Boli nejaké chirurgické zákroky? Bolo ich niekoľko, no. Prečo si sa preto rozhodla, že to spravím? Myslela som si, že zmením ten svoj život. Aj život mojich blízkych. Stalo sa? No, stalo sa, stratila som domov. Dobre, takže ten projekt, tak je to taká vec, ono sa to stalo pred mesiacom a nevie sa to ešte na Slovensku, ale ja také veci sledujem, keďže mám psa. A proste v Amerike, v jednom štáte, Wisconsin, sa stala taká vec, že proste jednej majiteľke jej pes prehovoril. A je to strašne zaujímavé, lebo všetci psičkári proste sú takí, že riešia, že zosobňujú si tých psov a majú pocit, že dokedy ten pes by už bol skoro jak človek, keby prehovoril. A tak vlastne celý môj projekt je o tom, že ja to tam rozoberám a vlastne už mi tam začalo strašne veľa ľudí písať do komentov a hlavne takých psičkárov, že ich to strašne zaujíma a proste, že čo to je za rasa ten pes a už zháňam z toho nejaké video a tak. Lebo zatiaľ mám fotky a rozhovor s tou majiteľkou, takže o tom je celý ten projekt. Ale nie tvoj pes prehovoril. Nie, ako... Ja sa bojím, že môj keby prehovoril mi povie strašné veci. Čo si o mne myslí. Vieš, lebo sleduje celý môj život. Nie, takže tak o tom. A to je všetko. Vážne, pretože som taká vážna. Ja som urobila projekt teraz nedávno, je na internete visí a je to o tom, že ja sama mám dieťa a sú ženy na materskej dovolenke a ženy na materskej dovolenke namiesto toho, aby boli vonku v prírode, mnohé teda, tak sedia doma a deti im behajú po byte a oni sú na internete a zapájajú sa do rôznych súťaží.
rôzne recepty, rôzne kuchárske knihy, na všetko sa namotajú. A ja som spravila projekt taký, že môžu poslať fotografie svojich detí v nejakých kritických situáciách, kedy spadli z hojdačky alebo sa stratili niekde v lese a neviem ich nájsť a vlastne môžu vyhrať niečo a zapojú sa veľa matiek s týmito smutnými fotografiami a potom je to veľmi smutné, že tie ženy proste využívajú aj nešťastie svojich detí, aby niečo vyhrali. Dnes by som vám chcela predstaviť svoj projekt, ktorý sa realizoval minulý rok a bolo to konkrétne o vyvrátení mýtu slovenskej krásnej prírody, ktorá vôbec nie je krásna. Išlo tam hlavne o odhalenie nelegálnych skládok, nejakých holín v lese a podobne. Áno, a z akých zdrojov ste vychádzali pri tvorbe tohto projektu? Vychádzala som predovšetkým z toho, čo poznám, teda z môjho blízkeho okolia a môjho blízkeho okolia. Týka sa iba východného Slovenska. Máte zmapované všetky priestory východného Slovenska? Takmer všetky. Aký máš pocit do svojho projektu? Pocit do svojho projektu je úplne úžasný. Mám pocit, že som robila úplne všetko preto, aby to fungovalo tak, ako funguje. A prečo si sa vlastne pustila do tohto projektu? No proste mala som také strašné nutkanie niečo také urobiť. No jednoznačne, to, že som porovnávala dve aspekty kultúry, našej kultúry neznamená, že popkultúry a vlastne tej undergroundnej kultúry, neznamená, že to nebolo akože... Myslím si, že to je práve že lepší kontrast tohto. Dobre, úplne v skratke, o čom bol váš projekt? Aby som ukázala, aké ľudia sú svine. Perverzné, hnusné, úchylné svine. To je tak v skratke. A čo som robila? Áno. Nafotila som sa. Konkrétnejšie? Dobre. Nafotila som, dala som sa nafotiť. Takým tradične, ako mám to poznanie. A myslíte si, že ako fotenie aktov je dehonestujúce? Dehonestuje to ženy? Je to aké fotky, aké akty. Ženské telo je krásne, aj mužské telo je krásne, len treba to tak pekne podať. A čo hovoríte na kritiku Haralda Hasselmanna asi pred 2 mesiacov, ktoré prirovnáva vaše dielo k Cindy Sherman? Mnoho ľudí, mnoho chutí, čo poviem k tomu. Keby som sa spýtal niekoho iného, poviem aký názor, takže on má svoj názor, ja mám svoj názor, ľudia majú svoj názor. A neprekáže vám, že Harald Hasselmann je mŕtvy? Však aj to je jeho názor. Mal som taký sen mám rád hmyz, to je také väčšej veľkosti. No a ja keď som sa narodil, tak vlastne ma fascinoval proste od začiatku hmyz, plázy, proste celá ríša zvierat, ale vymykol som si hneď svoje, hlavne hmyz a plázy, hady. No a jak by som povedal, cítim ich proste, aké by. Ja si to predstaviť, no. To je taká rakva, pri nej mám takých chrobákov, som kreslila takto, tých hrobárikov. Ja by som chcel skrížiť hrobárika s bystruškou, to by bol riaden diabol toto. A stačilo by jedno prepojenie, možno, že to aj bolo, so bystruškou a jednoducho ten hrobárik, alebo ja neviem, jak nazveme tú vec, hej, alebo neviem, proste, jak by sa mohla nazvať bystruška spolu so hrobárikom. Takto, vysokú má silnú inteligenciu bystruška i hrobárik. Bystruška plus hrobárik
má silnejšie klepeta, ostrejšie jak bystruška. Bystruška, tento druh prestane byť plachý, je útočiaci, jak srčne proste. A tam možno by ma zavreli do basy, keď som to zrobil, ale neviem. Neviem, jak to je, neviem som v tej báze entomologov alebo čo, ale je to reálne. A taký druh sa nemôže vypustiť, lebo by uškodil hneď človeku. Proste, ono je, jak by som povedal, pes využíva svoj čuch, čo, prosím? Ale chceli by ste taký druh vychovať? Hej, chcel by som vedieť, ako to vyzerá, presne.